Dar bázne Božej. Spoznaj cnosť, ktorá zmení tvoj život. John Bevere. Kapitola 24. Nedáva mi to žiadny zmysel. Už ťa niekedy Duch Boží viedol spraviť niečo, čo na prvý pohľad nedávalo žiadny zmysel? Ak patríš Pánovi nejaký ten piatok, zaiste si odpovedal kladne. Položím ti teraz inú otázku. Dávalo ti to zmysel po tom, čo si poslúchol, niekedy okamžite a niekedy o niečo neskôr? Domnievam sa, že väčšinou áno. Zámerne som zvolil vyjadrenie väčšinou, lebo jestvujú aj ojedinelé prípady, kedy dostaneme odpoveď až na večnosti. Už sme si povedali, že jednou z neklamných znakov Božej bázne je aj bezpodmienečná poslušnosť jeho svätému slovu. Ak si ctíš Božie slovo potom, po prvé, posluchneš Pána hneď, po druhé, posluchneš Pána aj vtedy, keď ti to nedáva žiadny zmysel. Boh nás bežne nežiada spraviť niečo nezmyselné, alebo to, čo sa vymyká spod normálu. No niekedy to robí. Je logické napľuť na zem, spraviť blato, potrieť touto masou oči slepca a prikázať mu, aby sa umyl? Práve v tejto chvíli sa to zdalo v skutku bláznivé, no dosť na tom, že takáto rada, múdrosť, mu prinavrátila zrak. Alebo vyzeralo to logicky naliať do nádob na víno uprostred svadobnej hostiny vodu, keď svadobčania potrebovali víno? Práve v tej chvíli sa to zdalo v skutku bláznivé, no dosť na tom, že takáto rada, múdrosť, im zabezpečila to najlepšie víno. Alebo malo nejaký zmysel prikázať skúseným námorníkom konať proti logike a skúsenostiam, aby neopustili potápajúcu sa loď, keď mali k dispozícii dostatok záchranných člnov? Práve v tej chvíli sa to zdalo v skutku bláznivé, no dosť na tom, že takáto rada, múdrosť, zachránila 276 duší na palube. Pozri skutky 27 až 36. Vyzeralo to logicky, aby istý muž opustil prebudenie v meste, ktoré sám prostredníctvom Ducha Svätého inicioval a odišiel na púšť? Práve v tej chvíli sa to zdalo v skutku bláznivé, no dosť na tom, že takáto rada, múdrosť spôsobila, že tretí najvyšší hodnostár Etiópie prijal vieru v Krista. Pýtam sa, či malo nejaký význam obchádzať vysoké a silno opevnené múry veľkého mesta po 6 dní, na 7. deň ich obísť 7 krát a napokon zatrúbiť na baranie rohy a spustiť vojnový pokrik? Práve v tej chvíli sa to zdalo v skutku bláznivé, no dosť na tom, že takáto rada, múdrosť spôsobila, že sa nepriateľské múry zrútili a oni zaujali mesto. Malo nejaký logický význam nasypať do hrnca s otráveným jedlom múku a prikázať služobníkom, aby ho zjedli? Práve v tej chvíli sa to zdalo v skutku bláznivé, no dosť na tom, že takáto rada, múdrosť spôsobila, že sa výdatne najedli a nikto nezomrel ani neochorel. Alebo má logiku odpustiť tým, ktorí tebe, tvojej rodine alebo tvojim blízkym nejako ublížili? Nemali by za to pikať? Má logiku milovať tých, ktorí ťa nenávidia? Nemal by si im ukázať, že sú ti ukradnutí? Má nejakú logiku zachovať sa dobre k tým, ktorí ti ublížili? Nemal by si im to odplatiť? Má logiku ctiť si bezbožné autority? Nemali by sme proti nim radšej reptať a vzbúriť sa ich vplyvu? Má logiku ctiť si tých, ktorí tebou pohrdajú? Nemal by si im to vyhodiť na oči? Takto by sme mohli pokračovať takmer do nekonečna. V písme nachádzame nespočetne veľa príkladov, kedy veci nedávali na prvý pohľad zmysel, no výsledok hovorí sám za seba. S odstupom času vidíme, že to nebol len nejaký výplod ľudskej fantázie, ale Boží príkaz a jeho múdrosť. Platí to v pozitívnom, ale i v negatívnom zmysle slova. Aktéri týchto príbehov buď mali Božiu bázeň pred jeho príkazmi, posluchli a zakúsili požehnanie, alebo konali bez bázne pred Pánom a tak jeho slovám buď nevenovali pozornosť, alebo neuposlúchli a pikali za to. Začínaš vnímať o niečo zrozumiteľnejšie, čo znamená, že bázeň pred Pánom je počiatok múdrosti? Pozri Žalm 111:10. Okrem toho písmo hovorí: dôveruj celým srdcom Hospodinovi a nespoliehaj sa na svoj rozum. Na všetkých svojich cestách ho poznávaj a on sám ti urovná chodníky. Príslovia 3, 5 až 6. Božia múdrosť je nadradená tej našej a preto by sme sa nemali spoliehať na našu vlastnú rozumnosť.
Niekedy nás môže odradiť od uposlúchnutia Božieho príkazu práve to, že nevyzerá na prvý pohľad rozumne či logicky. No ak má človek posvetnú bázeň, poslúchne aj vtedy, keď mu to nedáva zmysel. Pred pár rokmi som sa stretol s jedným miliardárom. Hovoril mi, ako na začiatku svojej kariéry v podnikaní tápal a nedarilo sa mu. Prečítal si všetku dostupnú literatúru na tému úspešného podnikania a tieto múdre rady aj uviedol do praxe. No čuduj sa svete, žiaden výsledok. Raz mu počas kázne v kresťanskom zhromaždení preblesla hlavou nasledovná myšlienka. Tento pastor je povolaný kázať evanjelium a spolieha sa pritom na pomoc Ducha Svätého. Ja som zas povolaný do podnikania, prečo teda neočakávam aj ja na pomoc Ducha Svätého v oblasti, do ktorej ma povolal? Odvtedy sa niečo v jeho rutine zmenilo. Každé ráno si privstal a modlil sa k Bohu, aby ho viedol a dal mu svoju múdrosť. Do zápisníka si zapisoval všetko, čo vnímal, že má spraviť. Počúval hlas Ducha Svätého aj počas obchodných rokovaní a očakával jeho rady. Povedal mi aj praktické príklady, ako ho Pán viedol. Raz mal dohodnuté obchodné rokovanie. To ráno cítil, že ho Duch Svätý vedie, aby urobil niečo zvláštne. Nedávalo mu to žiaden zmysel, no už dopredu sa rozhodol poslúchať Božie vedenie a tak neprotirečil. Duch Svätý ho viedol, aby premýšľal o kráľovi v písme, ktorému prorok prikázal, aby udieral šípmi o zem. Kráľ udrel len 3-krát a prorok ho pokarhal, že tak nespravil viackrát. Pozri 2. kráľov 13, 14 až 19. Tento podnikateľ teda udrel na zem 20-krát. Povedal, v ten deň moja spoločnosť uzatvorila výhodný obchod na kúpu 20 nemocníc vo Vietname. Nestačil som sa čudovať, ani keď mi rozprával príbeh, ako kúpil jednu z najväčších európskych bank. V tomto prípade to bolo ešte oveľa neuveriteľnejšie. Stál som s otvorenými ústami. Suma sumárum, tento podnikateľ sa rozhodol bez výhrad počúvať Božie príkazy, ktoré prijal na modlitbe. Neskúmal, či to znie logicky, alebo nie. No a myslím, že výsledok hovorí sám za seba. Jeden z našich 4 synov mal už niečo po 18 a bol teda teoreticky považovaný už za dospeláka. Raz som ho o niečo požiadal, čo sa mu nezdalo veľmi logické. Snažil sa mi z celej sily oponovať, no zo svojej požiadavky som nezľavil ani za svet. Napokon podráždene zamrmlal. Ocko, ale ja som predsa mileniál, nevieš, že na to, aby sme poslúchli príkaz, potrebujeme dobre poznať dôvod? Mileniáli sú ľudia, narodení v rokoch 81 až 96. Ide o generáciu, ktorá vyrastala s prístupom na internet, smartfónmi a sociálnymi médiami. Sú veľmi zdatní v technológiách a používajú ich na socializáciu, zábavu, vzdelávanie a prácu. Povedal som, dobre synku, ako chceš, urobíme takú malú dohodu. Na začiatku ti poviem jeden príbeh a keď mi dáš odpoveď, nemusíš môj príkaz poslúchnuť. Boh raz povedal judskému prorokovi, aby išiel do Bételu a prorokoval izraelskému kráľovi. Dôrazne mu prikázal, aby sa do judského kráľovstva nevrátil tou istou cestou a aby za celý čas ani nič nejedol. Tento mladý prorok však príkazy Ducha Svätého neposlúchol a výsledkom bolo, že ho na ceste zabil lev. Pozri 1. kráľov 13 až 16, 23 až 26. Takže synku, ak mi odpovieš na otázku, prečo mu Boh tieto zvláštne príkazy dal, aj ja ti odpoviem, prečo som ti prikázal, čo som ti prikázal. Dosť na tom zatiaľ žiadne uspokojujúce vysvetlenie na túto dilemu nenašiel. Mne to tiež neschádza v zmysle. Niekedy nás Boh požiada spraviť niečo, čo mu nerozumieme. Že to bola naozaj Božia múdrosť, nám potvrdzujú výsledky. Aj Pán Ježiš hovorí, ospravedlnením múdrosti sa stali jej činy. Matúš 11, 19. Keďže sme ako Peter, ktorý potom, čo celú noc lovil, no neulovil nič, uposlúchol Pánov hlas, zatiahol na hlbinu a opätovne hodil siete. Kiež sme ako Peter, ktorý potom, čo celú noc lovil, no neulovil nič, uposlúchol Pánov hlas, zatiahol na hlbinu a opätovne hodil siete. Posluchnúť bolo pre neho o to ťažšie, že mali za sebou náročnú noc a boli nadmieru vysilení. Učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili, ale na tvoje slovo spustím siete. Lukáš 5.5. Výsledkom ich poslušnosti boli 2 lode plné rýb.